vidíme tú mohutnosť tých troch veží, ale začníme ten film postupne od začiatku. Už dlhšiu dobu som nad tým rozmýšľal, že by bolo treba nájsť nejaké ubytovanie a som rozmýšľal, že kde čo nájsť, ako to vidím, pekné ubytovanie, agroturizmo, mohlo by to byť. Bývanie som zabezpečil a tá pekná talianská krajina ma presvedčuje o tom, že môj výber nebol až tak zlý. Som zvedavý, čo teraz už vôbec v realite uvidíme. Pekný deň prajem. No pýtam sa vás, kto by nechcel bývať na takom uchvatnom mieste? Totiž sme v Dolomitoch a jednej časti, no a snažíme sa dneska nejaké okolie pozrieť aj peši. Skrátka, výhľad je taký pekný, aj počasie sa nám podarilo, takže lovu zdar, jak sa hovorí, ale my ideme loviť krajinu. Na druhý deň oddychnutý práve sme na ceste do 40 km vzdialenej osady k jazeru Lago di Misurina. Naša prvá zastávka je v malom typickom mestečku. Pár fotiek a ideme ďalej. Takto ideme pekne po ceste. Sú tu serpentíny, pekný výhľad. Ale teraz sme sa zastavili za to, že tu máme perfektný veľký vodopád. Ďalšia zastávka, lebo stále hľadáme správnu cestu, kde sa tam dostať. Ale zas je tu veľmi pekné, perfektné okolie. Fakt, tie štíty, to stoja za to. Táto druhá zastávka je nútená, aby sme mohli zaplatiť cesty s autom. Súkromná cesta, platili sme tu 30 € a lístok nám platí 12 hodín. Ale výhľady sú perfektné, nakoľko sme na jeseň, aj farby sú dokonalé. Konečne sme objavili Trecíme, 3 veže, skrátka symbol Dolomitov, alebo výkladná skriňa. Asi pred nami, kde sme chceli dojsť, ale predtým je tu parkovisko plno aut. A mali sme čo robiť, aby sme vedeli zaparkovať. Je doporučené hneď ráno dojsť na parkovisko, lebo keď sa naplní, už nás sem nepustia a sem sa dostaneme parkovisko až na druhý deň. Turisti idú v radoch jak náhody. Asi po 300-400 metroch nás čaká vyhliadková terasa. A 3,5 hodinová cesta pred nami. Doporučujem vám aspoň v živote raz navštívite Dolomity, lebo je to úchvatné, niečo paráda, aj počasie sme vystihli napriek tomu, že dneska je 15. októbra, ale fakt na úrovni viditeľnosť a všetko. Stále ďalej po našej ceste. Útesy
výhľady pred nami. Pod dvomi vežami reštaurácia, môžeme sa tu osviežiť aj s perfektným výhľadom na ikonu Dolomít na 3 veže talianskej Tre-Cime. No cesta je tu už kamenistá, ale musíme stále hore. Tri veže a takto uvidíme celý masív po tej ceste. No už vidíme tú druhú stránku z tých 3 veží. Tak toto pohorie celé. Tak sa musíme rozhodnúť, či ideme rovno, ale asi pôjdeme smerom dole, tady to bude kratšie. No tu po tých skalách smerom dole naozaj sa mi chodí zle, ale nemám na výber, jednoducho cesta vedie tadeto, nič sa nedá robiť. Bol to potok a z toho som musel prejsť, ale stále sme ešte pod vrchmi a čaká nás chata aspoň na malý oddych. Už som celkom zadýchčený, zapotený, prešiel som asi 6-7 km okolo toho masívu, tak dúfam, že už za chvíľku bude koniec. Podľa mňa ešte taký kilometr 2 máme pred sebou. Tady to ideme rovno potom a to okolie tak toto vypadá. Teda sme celkom hore, okolo 2400 metrov výške. Tam pred nami tej diaľke, to sú Rakúske Alpy a tu popredí zase máme tie Dolomity. A stále ideme ešte po tom chodníku ku parkovisku. Vedeli ste, že 26. júna 2009 boli Dolomity zapísané do zoznamu svetového dedičstva UNESCO vďaka ich malebnej kráse a jedinečnosti. No to som ani ja nevedel, ale som už tu teraz v Dolomitoch presvedčený o tom, že to bol veľmi správny krok. Ako som získal viacej a viacej informácií o Dolomitoch, tak som sa dozvedel, že Tre-Cime, 3 veže slovenský, sú skupina skalných štítov. Kde som teraz na severe Talianska, je to skupina Dolomiti di Sesto s najslávnejším útvarom Dolomitov Tre-Cime. Dolomity majú 1000-ročnú históriu a kultúru a sú turisticky veľmi vyhľadávané a sú tiež rajom horolezcov. No teraz uvidím, čo tu bude za to zákruto. No, treba si dávať pozor, aby človek tu nespadol. No, zákruta je veľká, výhľad je pekný. Nie a nie je koniec tej cesty. Už sa mi to začína zunovať. No, konečne sa mi vynorilo naše parkovisko. Za chvíľku asi už bude to naše auto. No, tak ako som to počítal, 3,5 hodiny nám trvalo cesta okolo toho masívu. To bolo tých 16 000 krokov a 11 km. Takže tu máme auto, tu to ukazujem na nejakých 100 metrov. Už nás čaká nejakých 50 km na našu chatu. Takže stretneme sa pri ďalšom zábere.